Milí diváci, vítam vás v našom plesovom magazíne. Sezóna je pred dvermi a jedným z plesov, na ktorý sa určite mnohí tešia, je ten masmediálny, v tomto roku už 13. Účastníkom doteraz každého z nich je aj môj vzácny host, docent Juraj Rusnák. Dobrý deň. Dobrý deň, Peter. Pán docent, ako si spomínate na váš prvý masmediálny ples? Prvý masmediálny ples bol užitočnou skúsenosťou preto, lebo sme si to vyskúšali poprvý raz všetci. Jedna pesnička, ktorá sa mi páči, začnem príbehom. A volá sa tá pesnička Poprvé. Poprvé, vše správne zní. Naspievala pražská skupina Abraxas. A bolo to ešte v meste, bolo to dokonca v jednom nemenovanom nočnom podniku, ktorý z reklamných dôvodov nebudeme označovať, lebo funguje dodnes. A bolo to podujatie, ktoré sme vlastne zorganizovali v takom skúšobnom duchu. Či to vyjde, či sa to uchytí, alebo nie. Uchytilo sa to výborne. 13 rokov prešlo a každý rok sa tí študenti rozhodli tento ples opakovať. Ako ste spomínali, tých 13 rokov prešlo. V čom sa zmenili plesy najviac? Treba z tie masmediálne. V tom podstatnom vôbec nie. To je dôležité. Teda myslím, že v tej schopnosti búrať nejaké veľké priekopy medzi stavom študentským a učiteľským, čo plesy sú na to výborná príležitosť. Tancujú nie študenti a tancujú učitelia, tancujú účastníci plesu. To je prvá vec. A druhá vec, že je to vlastne pokus o predstavenie vysokoškolského života netradičným spôsobom. A trošku si myslím aj, masmediálny ples je dobrou príležitosťou pre všetkých začínajúcich novinárov, žurnalistov, aby si vyskúšali, ako je to urobiť shot z lifestyleového magazínu. Takže vravíte, že plesy sa v tom podstatnom nemenia. Čo sa ale určite mení, je plesová móda a o tej nám viac v ďalšej reportáži povie moja kolegyňa Drahomíra Semanová. Zvýrazniť prednosti a potlačiť nedostatky, tak toto je pravidlo snad nie jednej z nás. A ako sa na plese cítiť príjemne a zároveň zapôsobiť na ostatných, tak práve preto sme sa rozhodli navštíviť jeden z prešovských salónov na Jarkovej ulici, kde nájdeme odpovede snad na každú dámskú otázku. Po mojej pravici je odborníčka na módu Nikola Repková. Prajem pekný deň. Pekný deň. Nikolka, tak začneme dĺžkou šiat. Majú ženy vo zvyku striktne sa držať pravidlom na ples len v dlhých šatách? Prevažne áno, preferujú ženy skôr dlhé šaty, ale čo sa týka študentských plesov, tak vtedy si berú aj krátke, väčšinou stylovými sukničkami, princeznovské. Máme viacero typov šiat a viacero typov postav. Tak skúsme tak odhadnúť alebo skús odporúčiť, aký typ šiat sa hodí pre aký typ postavy. Takže keď má žena ideálnu postavu, tak si môže dovoliť viac šaty ryby strih. Ženy s menšími prsiami to môžu vyriešiť aj napríklad takto, kde majú zakrytý dekolt. Naopak ženy s väčšími prsiami si môžu dovoliť viac a môžu ukázať dekolt. A keď má žena široké boky, tak ich ľahko zakrie týmto strihom, kde sú boky zakryté a šaty sú stiahnuté v páse pod prsiami. A toto je krásny výber a super rady pre každú babu. A čo farba? Čo je dnes trendy? Čierno-biela kombinácia, čisto čierna, smaragdová, kráľovská modrá a takéto farby. Toto boli rady odborníčky na módu Nikoly Repkovej. Ďakujem. Tak, babi, šaty by sme mali a teraz sa poďme spoločne pozrieť, ako sa naličiť tak, aby sme boli sexy, zvodné, ale zároveň, aby to vyzeralo vhodne. V tomto nám bude vedieť poradiť profesionálna vizážistka, koloristka a stylistka Dagmar Sedláková. Prajem vám pekný deň. Pekný deň prajem. Pani Sedláková, skúsme najskôr prezradiť dámam, ako dlho sa venujete tomuto povolaniu? Vizáži sa profesionálne venujem od roku 2000, takže to už bude vlastne pomaly 15 rokov, čo je dosť dlhý čas. Určite vás aj baví táto práca. Nie, že len ma baví, ale každým dňom hľadám nové inšpirácie, takže ma aj naplňa, baví, teší a uspokojuje hlavne. Ženy sú duše márnivé a týmto vlastne ja trošička pomáham plniť ich také drobné sny, pretože každá žena, teda zdravá žena, túži vyzerať čo najlepšie a toto je taký maličký krôčik k tomu, ako si vylepšiť alebo vytuningovať svoj imidž.
Áno. Aktuálne sa venujeme plesovej sezóne, tak skúste prezradiť, aké líčenie je teraz trendy. Absolútne najnovším hitom na plesovú sezónu 2014-2015 je návrat k rokom 50. a 60. tzv. Classic look, kde základom je krásna, dokonalá porcelánová pleť. Opäť svoj boom v rámci tohto líčenia prežívajú hlavne čierne tekuté linky a syté intenzívne pery. Toto je najnovší trend v rámci plesovej sezóny. Komu sa toto zdá príliš silné kafe, tak alternatíva k tomu je opäť druhá možnosť. Pleť ostáva bledá, ale víčka sa hrajú v metalických kovových tónoch, na ktorých sa krásne odráža večerné teplé mäkké svetlo. A tie pery samozrejme potom idú trošička do úzadia. Neostávajú však svetlé, ale opäť je to v tých sytých tónoch, ale tlmenejších. Wow, znie to výborne. Určite aj tie ženy vyzerajú výborne s takýmto líčením. Zohráva hlavnú úlohu pri líčení aj výber šiat? Samozrejme, pretože by bolo komické, ak by celková vizáž neladila so šatami. Takže ja pri líčení jednoznačne sa inšpirujem celkovým outfitom, to znamená výberom šiat, ale aj výberom šperkov a ďalších doplnkov. A skúste teraz prezradiť takú topku, čomu by sme sa mali rozhodne vyvarovať? No, v každom prípade všetkého veľa škodí. Takže ak tie šaty sú naozaj veľmi výrazne dekorované, šperkované, to líčenie by malo tie šaty doplňať, aby ste nevyzerali ako popoluška v luxusných šatách. A naopak chybou je, ak ste v nejakých jednoduchých, jemných šatách a to líčenie potom takisto nejakým spôsobom preexponujete. Ďakujeme krásne profesionálnej výzážistke, koloristke a stylistke Dagmar Sedlákovej. Vďačne rado sa stalo a prajem všetkým dámam, aby ladným krokom vtancovali do novej plesovej sezóny. Tak, babi, nezabúdajte na naše pravidlo. Zvýrazniť prednosti, potlačiť nedostatky, nalečiť sa sexy zvodne, ale zároveň vhodne. Vidíme sa na masmediálnom plese, a to už 4. decembra. Veľmi sa na vás teším. Pre plesový magazín pripravila Drahomíra Semanová. Sme späť v štúdiu s docentom Rusnákom, rozprávame sa o plesoch, najmä o tých masmediálnych. Pán docent, je ples, ktorý vám najviac utkvel v pamäti? Je. Možno aj preto, lebo pred 3 rokmi, keď som z istých, taký poviem, aj osobných dôvodov musel reagovať na to, čo sa na škole deje, tak ten ples bol pre mňa zážitkom. Každý ples má svoje čaro, ale v tomto okamihu musím povedať, vy už ste na tej škole boli, tak viete, o čom hovorím, že bolo to stretnutie, ktoré malo ráz trošku happeningu. Možno aj tým, že zažil som stretnutie katarzného typu, očisťujúce. Radosť, spontánnosť, blízkosť, komunita. Toto bolo na tomto stretnutí plesu veľmi viditeľné. Dokonca si myslím, ja som to hovoril aj svojej manželke, toto považujem za vrchol svojej pedagogickej kariéry. Wow. Čo sa týka tých plesov, tak stále viac je v móde ples štilizovať do určitej polohy, ako napríklad retroples, respektíve ples na spôsob kubánskeho štýlu. Aký máte na to názor vy? Ste za takéto štilizované plesy, alebo máte radšej tie tradičné? Je to moderné. A dokonca lákavé, dobre sa to urobí a dobre sa to predá. Dúfam. Keď je to naformatované istým spôsobom. Mediálne plesy už takto vyzerali a myslím, že budú asi aj pokračovať. Vidím to aj na iných spoločenských podujatiach na univerzite. Je to balík. Koniec koncov povedal by som, na odbore masmediálne štúdia sa dosť dbá aj na formu. A to je možno dobre, lebo médiá sú aj o forme, nielen o obsahu. A v tom prípade vytvorenie istej pravidelnej správy z udalostí, z retroplesu, z kubánskeho plesu, z plesu, ktorý bol štilizovaný do 20. rokov, aj také boli, dokonca plesy, kde bolo to urobené formou masiek, aj také boli. Je to lepšie, že tí účastníci majú istú víziu, ešte len vojdu dnu a už sa do nejakého prostredia chcú dostať podľa istej ústrednej idei, nazvime to tak. Aby to nebolo len také neutrálne. Ja to vítam, je to užitočná skúsenosť. A nie som pritom nejaký plesový kráľ, ale lepšie sa do toho prostredia človek potom dokáže vcítiť. Ako hovorím, naformatuje sa.
Milí diváci, teraz sa spoločne pozrime na to, či sa pedagógovia a študenti na nejaký ples vôbec chystajú. Zisťovali to za nás Katarína Hricišonová a Beáta Hudačková. Plánujete ísť na tohtoročný masmediálny ples? Žiaľ, tento rok mi to asi nevyjde, ale keď nebudem môcť byť od začiatku na plese, tak sa prídem aspoň pozrieť, aby som nejak dodržala tú tradíciu, lebo som zatiaľ s výnimkou jedného roka bola na každom ročníku masmediálneho plesu, rovnako ešte ako študentka a aj potom vlastne už ako pedagóg alebo čiastočne pedagóg. Chystáš sa na tento ročný masmediálny ples? Samozrejme, tak ako každý rok, tak aj tento rok plánujem poctiť organizátorov plesu svojou účasťou. Najviac sa mi páčilo, že sa tam stretneme celá katedra, partia a popri všetkých tých štúdijných povinnostiach sa dokážeme tak spoločne od srdca zabaviť. Pre tohtoročných piatakov to bude zároveň posledný ples. Vnímaš to ako takú rozlúčkovú slávnosť? Čiastočne áno. Hoci zároveň si uvedomujem, že život nekončí a ak bude ochota aj zo strany spolužiakov a ak to umožnia moje pracovné povinnosti, tak môžeme sa stretnúť kedykoľvek aj potom v neskoršom období po škole. Zúčastnila som sa na 2 plesoch. Môj prvý, teda keď som bola v prvom ročníku a potom druhý, pretože ten sme organizovali a nechcem znieť nejako alibisticky alebo nejak tak, ale naozaj sa mi viac páčil ten, ktorý sme organizovali. My možno aj práve preto, lebo som videla, koľko energie sme do toho investovali, koľko finančných prostriedkov a naozaj sme sa veľmi snažili vytvoriť príjemnú atmosféru, príjemné prostredie a príjemný program. Som štvrták na masmediálnych štúdiách a tento rok idem na ples, pretože som bol každý rok zatiaľ a od prvého plesu sa mi páči tá atmosféra, tá zábava, že sa všetci stretneme spolu ako masmediálnici a preto som si povedal, že budem chodiť na každý jeden ples. Som štvrtáčka a áno, idem tento rok na ples a veľmi sa na to teším. Tak ako aj po minulé roky, bola som už 2-krát. Čo sa ti na plese najviac páčilo? Mne sa tam najviac páči celková tá atmosféra, že je to také uvoľnenejšie a že sa môže zabaviť aj s pedagógmi, tak ako sa nemôžete v podstate zabaviť na hodinách. Super, ďakujem. Stále sledujete náš plesový magazín a neoddeliteľnou súčasťou každého dobrého plesu je určite aj tombola. Pán docent, zvyknete sa vy zúčastňovať na tombole? Zvyknem. Je to taká zábavná časť plesu vždy, preto, lebo samozrejme je tam aj napätie, losuje sa, žrebuje. Je to trošku aj zábava, taká niekedy aj freestylová, že v zmysle uvidíme, čo dostanem. Niekedy je to celkom zaujímavé, ale vo všeobecnosti áno, ja som človek, ktorý v tombole pravidelne kupuje lístky. Nemôžem povedať, že vždy niečo vyhrám, ale toto nie je o tombole. To je skôr o tom, že sa tam tá spoločne vytváraná lotéria zdieľa a robí. Myslím, že je to dobrá súčasť plesu. Prezradíte aj, či ste niečo vyhrali? Raz som vyhral taký budík, ktorý išiel asi dlhšie ako 1 deň. Teda neviem presne ako dlho, ale pamätám si, že keď som ho postavil na dôstojné miesto na chate, ho mám doteraz na domáši, tak keď som prišiel o rok, ešte bežal. Potom už nie. Ale to bolo asi baterkou, nie? Možno. Pán docent, vo vašich príhovoroch na masmediálnych plesoch zvyknete hovoriť, že masmediálny ples sa odlišuje od ostatných. Chcel by som sa opýtať, v čom sa odlišuje najviac? Ja aj takto začnem, ak dovolíte, Peter, takou otázkou, alebo skôr takým konštatovaním, že masmediálne plesy sú jedny z najlepších mediálnych plesov v Prešove. To je parafráza na známy komický výrok Lasicu a Satinského, keď hovorili, že Slováci sú kultúrny národ, sú jeden z najkultúrnejších národov v Československu. Ale teraz, keď poviem celkom vážne, viete, čo mám veľmi rád, a myslím, že toto je dôkazom o tom, že tie mediálne plesy naozaj majú punc vysokej hodnoty, že na ne chodia aj ľudia, ktorí neštudujú na odbore masmediálne štúdia. Že prídu aj tí, ktorí len počuli o tom, že sa tam dobre človek zabaví a že sa na tom plese naozaj stane niečo, čo som označil ako takú mimoriadnosť, zvláštnosť. A potom sa stáva ešte druhá vec, ktorá ma tiež veľmi hreje pri srdci, keď aj absolvent mediálnych štúdií mi píše mail, kedy bude ples, rád by som prišiel.
to je, ako poviem, jedna z najlepších správ pre celý odbor masmediálne štúdia, že ten, ktorý už skončil školu a už je mimo tých pravidelných univerzitných stretnutí, povie, ale na tom mediálnom plese si chcem trošku tú atmosféru ešte ozvláštniť, nasať nazad. Prídu aj toho roku. Veríme. Pán docent, ja vám v tejto chvíli veľmi pekne ďakujem za váš čas. Vám, milí diváci, ďakujem za pozornosť a vidíme sa na masmediálnom plese. Dovidenia. Dovidenia. Konečne je to tu. 13. ročník masmediálneho plesu je v plnom prúde a my sa poďme pozrieť, či 13 bude šťastným číslom. Čo teba ako organizátora by som sa chcela opýtať, v čom je tento ples výnimočný? No tak poprvé, je výnimočný, pretože ho robím ja. A druhá vec, myslím, že sme založili takú tradíciu celkom peknú, že pán doktor Oborník a pán doktor Bočák musia meškať. Prečo som sa tešila tak? To sa nedá povedať, jednoducho tieto plesy sú super a zatiaľ sme v podstate začali, lebo to tak beriem, že noc je mladá ešte stále, ako sa vraví. A tieto plesy sú výnimočné tým celkovo, že sa zvyknú končiť niekedy o 6.7. podľa toho, kde a dokoľko je otvorené, tak uvidíme dokedy, nie že my, ale dokedy vy to zvládnete dnes. Úprimne sa najviac teším na tieto plesy kvôli vám. V prvom rade je to kvôli ľuďom, študentom. A musím povedať, že najviac kvôli piatakom, lebo vždy tí piatáci sú tá najdokonalejšia súčasť plesu, pretože oni sú tí odchádzajúci. Sú to tí, ktorí patria na ten ples a vždy si ho najviac užijú. A potom aj kvôli prvákom, lebo tí prvýkrát sú na plese a prvýkrát sa dokážu zoznámiť aj mimo svojho ročníka a je to skvelý zážitok. Takže som tu kvôli nie sebe, aj keď ja si to dokonale užívam, ale som tu kvôli skvelým ľuďom, pretože vďaka ním si to úplne úžasne dokážem vždy užiť. A dokonale sme si zábavu užili aj vďaka skvelému programu. Na úvod sa o zábavu postarala tanečná formácia Art Street Crew. Neskôr sa predviedli dievčatá zo šermiarskej skupiny Daxter, ktoré vytvorili unikátnu ohňovú show a všetkým vyrazili dých. Tradičná polnočná tombola nemohla chýbať a zo skvelých cien mal každý obrovskú radosť. Na 13. ročníku masmediálneho plesu sa bavím výborne. Môžem povedať, že tak asi ako každý rok, keďže každý rok bol fantastický a tento rok nie je žiadnou výnimkou. Úplne výborné! Bavíme sa! Je to tu super! Je to úplne mega! Bavíme sa! Masmedia ples najlepšie, čo môže byť. Mediálne hviezdy to opäť raz roztočili a to nie je ešte ani polnoc. Ak ste túto zábavu zmeškali, už viete, čo nemôžete vymeškať na budúci rok. Pre plesový magazín vyrobila Dominika Čičváková. Reportáž o tom, aké sú tohtoročné plesové trendy, sme tu už mali. Teraz sa však poďme pozrieť na to, či sa podľa nich riadili aj budúce mediálne hviezdy. Čo ťa inšpirovalo pri výbere dnešného outfitu? Takže inšpirovalo ma to, že na počiatku mala byť téma Great Gatsby Party. Ale keďže nakoniec to skončilo pri Conference Party, tak som ostala verná 30., 40., 60. rokom a zvolila som tento outfit, keďže retro mám veľmi rada. Kupovala si tento outfit špeciálne pre túto príležitosť? Špeciálne pre túto príležitosť, pretože to je veľmi veľká príležitosť. Takisto samozrejme aj do budúcnosti ho určite zvolím a bolo to kúpené šité na mieru. A prečo si vybrala práve takúto farbu? Farba je to romantická, typická podľa mňa pre 60. roky, taká študentka 60. rokov. Neinšpirovalo nás vôbec nič, proste to takto prišlo. Červená farba, nikdy sme ju nepreferovali, ale riskli sme to tentokrát. Kupovali ste si šaty špeciálne pre túto príležitosť, alebo ste ich mali už dlhšie v skrini? Nie, nekupovali sme to presne pre túto príležitosť. Pri výbere dnešného outfitu sme sa s mojou maminkou, ktorá mi šaty ušila, inšpirovali filmom Ako prísť o muža za 10 dní. Kupovali sme jej balátku, čiže celé moje šaty stoja v podstate 12 eur. Prečo si sa rozhodla práve pre túto farbu? Pretože sme zvažovali viac farieb, ale originál vo filme boli žlté, lenže pri mojich čiernych vlasoch by som vyzerala asi ako včielka, tak sme museli zvoliť niečo iné. Dievčatá, ste dnes úplne nádherné. Čo vás inšpirovalo pri výbere tohto outfitu? Mňa inšpiroval môj šatník, keďže som sa musela rozhodnúť, na ktorý plesy, ktoré šaty zvolím, a keďže som v televízii Mediálka, tak dnes som zvolila červenú, aby som hajila logo televízie Mediálky.
Ja som sa trošku spárovala ako mojej kamoške Natálii, lebo sme sa rozhodli, že keďže nemáme partnerov, takže sa spárujeme spolu. Kupovali ste si tieto šaty špeciálne pre túto príležitosť, alebo ste ich mali teda už dlhšie v šatníku? Musím sa priznať, že nie. Mám tieto šaty dlhšie a Natália má tieto šaty dlhšie v šatníku. Chlapci, ale veď vy spolu vôbec neladíte. A ako to sa zdá iba na vonok, že spolu neladíme, ale ako možno nie po fyzickej stránke a tej vonkajšej, ale po tej vnútornej a dušovnej stránke spolu ladíme. Tuto kolega prišiel s partnerkou, ja som tu prišiel sám, ale ja si myslím, že naše duše sa tak nejak spojili, alebo ako by som to povedal. Pre tento večer? To už je asi 4. večer, čo sa naše duše spojili. Mňa osobne inšpirovala moja skriňa, keďže tam nachádzala táto jedna košeľa a asi 3 kravaty, z ktorej som si vybral túto. Mňa podobne ako kolegu inšpirovala košeľa, ktorá visela v skrini a kravatu som si špeciálne dokúpal pre tento ples. A prečo práve túto farbu? Mám rád modrú, svetlomodrú hlavne a si myslím, že k svetlomodrej košeli sa hodí práve tmavo modrá kravata. Pre plesový magazín pripravila Eva Marcinčinová.